Ďakujem pekne pre tých centrov, tých slavičných. Tohto roku sa koná v poradí už 16. ročník Turičného jarmoku v jeho novodobej histórii. Túto históriu sme obnovili na prelome tisícročí, kedy v podstate Turičný jarmok zaznamenáva tohto roku 740. výročie svojho vzniku. Dá sa povedať, že je to tradícia, ktorá v našej obci bola do konca druhej svetovej vojny pravidelne konaná. Táto tradícia, či jarmok, bol konaný na základe udelenia výsadnej listiny kráľom Ferdinandom I v roku 1546. Turičný jarmok, jeho vlastne novodobej histórii, má svoj pravidelný program, ktorý začína vždycky s prievodom obcov, kde takmer všetky občianske združenia, ktoré sú združené v obci, prejdú cez obec slávnostných krojoch. Teda naozaj je to veľmi pekná podívaná, hlavne pre ľudí, ktorí majú radi ľudovú kultúru. A samozrejme, že takisto vždycky vítaný je alegorický sprievod, ktorý je na konci tohto sprievodu. Náš jarmok od začiatku je zameraný hlavne na tradičné remeslá. My sme vždy chceli od ľudí, aby si pripomínali históriu, pretože kto nepozná svoju históriu, nemá budúcnosť. To bolo hlavné motto aj nášho jarmoku a sme naozaj veľmi radi, že táto tradícia sa za celé roky udržiava, dá sa povedať, v nezmenenej forme. Ukážky remesiel tradičných alebo výroba tradičného náradia alebo výrobkov prebieha hlavne v dome remesiel a zrekonštruovaných priestorov Gazovského domu. Vrcholom bude vystúpenie ľudovo-umeleckého súboru Partizán. No a večer takisto vystúpi ľudový súbor Slančikovci. SUPH je skrátka strana umiereného politického hyenizmu. No, je to strana recesistov, viac menej už v staršom veku, lebo sme vznikli veľmi dávno. Robíme zábavu pre ľudí. V podstate snažíme sa zabávať my sami, lebo v podstate všetci sme veľmi náchylní k humoru a snažíme sa preniesť ten humor aj na ľudí, pokiaľ sa to dá. Neviem, či sa nám to darí dostatočne, ale vždy dávame do toho toľko, aby sme tým ľuďom urobili radosť. Zúčastňujeme sa každý rok, sme úplne na prvom 0. jarmoku sme prišli s trápnou myšlienkou predávať chleba s masťou, všetci sa nám smiali, že tu budú rôzne guláše, rôzne iné pochutiny a že čo tu chceme robiť. A v podstate za hodinu sme mali všetko vypredané, museli sme skončiť, lebo taký bolo to záujem a vtedy už sme tu 16. krát. Od výmyslu sveta môj najobľúbenejší je chleba Elton John, chleba stále teplý, takže ten mám veľmi rád.